Ty si nedal ani meno, ty jebko jebli. We have ignition. Dosť. To čo je? Keď neviem, kade idú. To čo som spravil? Ja som debil. We have ignition. Počkaj, som to asi dojebal nejako. Drž už laskavě! Ty drž hubu! Je ti 35 let letos a pořád blekotáš sračky! Jak ti něco nejde? Jak tě něco nebaví? Ty zmrde sračko buzíku, sereš mě festovně! Bože, drž tu hubu svoju. Drž už hubu! Ty drž hubu! Non-stop něco bľáka! Počkaj, to mám niečo posielať im asi, čo? Prázdné keci, kdybych chtěl poslouchat sračky od dospělého chlapa, tak jdu k Maťovi psát z Gmail účtu. Neser mě zmrde! Neviem, ktoré sa oplatia. 1,428. Ešte tá guma nič nerobí, ty kokot. Nič nerobí ten pičus. Tu idem ktorú čet? Ja idem spodnú a vrchnú, tak to dám vrchnú asi. Neviem, treba ísť. Ja neviem, jak... Dobre, 1,4. On to všetko dáva, ten kokotko, pojebaný. Dobre, čo mám spraviť? Na väčšiu diaľku a dáme grape shoty nejaké. Bože, to je ale píčus. Dobre, toto napríklad. Nie, vôbec neviem, čo mám robiť, ja som stratený. Ale ti hovorím, tohto kokota porazím na 100%. Ja rozumiem, že vôbec viem, dokážem prehrať v tejto hre nejako. To nemôže byť bot, to niekto z vás, chápeš? To bola custom lobby. Krát 4. Cannon ship som dal. 3300. Bože, prečo mám iba 4 vežičky, že? Čo teda píčem, že mám iba 4 vežičky? Ale ty to fakt tryhardíš! Mlčte, mluvím ja! Drž! Debilku! Vypni to, nebo bude zle, kurva! Kamarát, ty si taký toxičak pojebaný, že mi normálne seba nagrcane, fakt. Guma jebla. Dívaj sa! Poj! Poj! 1v1, si mi dlžný sub, kamaráde. Som ťa rozjebal jak kokot. A neviem, ako čo teda mám ho. Slipy, křičíš u dětské hry s balónkama a vyjebanejma opičkama, ne gerkama, co háží šipky trpaný, jak to, že ti je 35. Sypeš! Máš nastřelený vlasy, ale nehledáš si babu! Jasně! The sun god is with me. Čo ti jebe, tento má nejaké emoty zas tento.
We begin at once. Čo chceme? To mi neujde. Už som dal hrdinu vlastne. Full focus, ticho, čak rozmýšľam, čo sa tu deje v tejto hre vôbec. Neviem, že som dal sem, ale tak budíš. Čo to mám za chieblého oného? Dobre, čo robíme teraz svet? Minulé jazdilo Foxy začnutí Eritane. Sme jej písali v čete, že dojdeme Deus Ex Machina od vás prosím. To blízko je nie. Nemal som benzín kopnol, aby sme tam došli, tak sme si zavolali Shimela a zbili ho, čo by sme... Shimela na izbu si zavolali. Vydrž. Daj mi pokoj s tvojím Shimelom. 300 Ring of Fire. Hlavne pozor, aby nejaké té tvojí opičcené gerské, Držu. špínacké, gerské neutekl nejaký balónek, to by byl tlak jak od krájem. Haha, ty buzno, co si o sobě myslíš, že bereš velký prachy a máš 100k na Instagramu, však ženu neoslovíš ani v RPčku. Pozor, balónek utekl jej dá. Bereš si hubu, ty. Koľko ti dalo ten bonus? Tik. Kaka. Ďalší bonus. Co ti mají dál? Ty si taká gumatý, ako to som v živote nepočul, fakt. Ty si taká gumička, že to som v živote nevidel, ty kokot, fakt. Liquiernos, daj sa, aj tak prehráš do piče. Čo? 40 centov z bonusu. Dobre. Zo 100 eurového. Ja už sa ani neteším, keď chytím bonus úprimne. To čo to má za tieble, on vie, že je debilné. Šťastko pojebaný, jak tam default ten kokot. To čo tu je neviditeľný? Tu je nejaký neviditeľný kokot. To je jaká pičovina. PVL, tak s tebou dobře Mika a zavři tu hubu, ať ti do ní nic nevletí. Drž hubu, ja to sa snažím na niečo prísť, chápeš to?
On mi ani nič neposlal ten guma skurvená, chápeš? To čo je? To čo je, aká neviditeľná pič... Dobre, prehral som. Ježiš, si tak trapný kokot líkersky vyjebaný. Normálne, keby nepoviem, že... Ježiš, si tak trapný kokot. Trapný kokot, proste líker. Retard. Negiftujem ani kokot. No, PG. No, ten Ape, tak ten je jebáko. Tebe riadne jebe na tú tvoju nastrelenú Tu je voda, som nevedel, že tu je voda, čo je, ja som kokot. To, čo hráš? Jebe ti? Ešte ani to hrať nevieš. Top 1 slovenský streamer BT. Ešte to aj prežíva. Poznáš to, ne? Počkaj chvíľku. Nemôžeme si zahrať proti sebe? Môžeme. Fakt? Robím duely, no. Ja proti ľuďom, hej, hráč. Hej. Okay. Tak potom. Dobre, teraz čo? Čakáme na hrdinu. Čo tu mám ešte? Dáme hrdinu niekam. Až te s klukama chytnú, tak te namažu olivovým olejem a nechám přes noc venku. Ej, to isto spravíš ty, guma jebla. Potom te klasicky zbijeme a uděláme se ti do zadečku, který zašpuntujeme, ať ani kapka šťávičky neuteče. Potom te zase zbijeme a budeme... Áno, to isto spravíš, jasné. vypadat. Potom ti usekáme Jo. končetiny a uděláme si z tebe prcací trupík. Ať je show. Kde dám tohto kokota? A neviem, ktorého chceme druida, či ktorého chceme druida. Takto. Nemáš šancu, ty guma, vzdaj sa. Srač vyjebaný. Nemáš šancu, ja mám druida, kokot. Magaram gam. Čiže keď dám maga sem, tak odkiaľ ich bude poslať ten kokot? Do piče. Prosím, váš už ho nechte, nevidíte, že ho natahuje. Balónky mu ulítávají a ještě... Neulietáva mi nič, ja im to je nekromancer. Kto tu má kurva nekromancera z týchto? Čo tam aké pily a pičoviny, tento. Tento šim je? Čo je ten tretí? Bude nekromancer? Ešte kokot, on to rozbíja aj toto, to je piču zvyjebaný. Degeš, ty kokot. Debil. Čo je? Ty svina! Sáp! UV4, pome. Si mi dlužný sáp.
Čauko, tu Mike Leverage, nečakal som, že klesneš tak hlboko a budeš hrať takéto veci na streame, jebe, ešte čo? Budeš dávať tipy na smoky v CS-ku ako žolík. Sungod, Pipik, no poj, ukáž sa ty kokotko. Ukáž sa ty blbónku. We begin at once. Faster shooting. No ešte niečo, počkaj Mirak, počkaj. $200 pade, ha? To čo tam máš ty kokotko? Jakých blbounov, debilných. Double shot chat? Dáme double shot asi. Double shot, teraz dáme hrdinu. Alebo... Dáme hrdinu. No jasné, a sme v kľude, či sme v kľude. Víš, tam má už Magika, ty kokot. No je Magic. Debilko. Debilný. No poď. To čo má jakého rýchleho debila? Ježiš, on si dal Supermana, to je debilko, ty kokot. Proste supermanského retarda. Trapko, ty kokot. Hezky si mě poslechl a sedl si srovně jak pejsek haf čokle. Teď zaštěkej, ty zmrdeštekej, ty psisko skurevný zablešený, lehni překul se a teď si s toukenem očuchejte zadky, jo, to mi dělá dobře. Jinak mě zajímalo, jakou vlastnost má ta opička vlevo dole. Jen sedí, čumí, jak kokot ze slipů a bljaká sračky. A teď mrkni, pokud jsi škrtnul slipíky. Všetko stíha zajebávať, ej? S jednou píčovinou všetko stíha, ty kokot, no jeblo ma do huby práve. Všetko stíha. S jedným kokotom. S jedným hrdinom stíha všetko. Balansnuté to je kokot. Ale čože tam prechádza niečo, ty blbeček? No poďme, že tam niečo prechádza, ty blboun? Ha? Možno už nie. Trapko pojebaný, ty kokot, normálne. Aha. Niečo tu stalo. No one can stand against the power of the sun. A môžeme ísť nočne niečo. Aby som zastrelal možno. Arnie Schwarze Blair. Token do ťuka a môžeme ísť. Praktická maturitka v nemocnici. Drž mi palce. Drž mi Nejlehčí stres, ale jsem Arnold. Drž mi palce, kamoško, drž mi Takže palce. musím udržet Verím, že americký to- poker face. Verím, že to Co ti zvládneš, lípka kamaráde. naleštěné?
Idem na to. Lebo to niečo rozbijem, ty koko, teraz. Fakt ti hovorím. Abych ušetřil peníze a čas, tak mě napadlo psa. To všechno dojde. To som ho kam dal? Jak to bude srozumitelné, ty psí kokutku zmrdečko, drž hubu, co se na mě rozkřikuješ vůbec, až tě s kloukama potkám, tak ti svaly auta bytý ani peníze nepomůžou, Radek, s Olinem tě budou držet a já se na tobě vyřádím, jako na držnej valach dostaneš tak vymalováno džusíkem z mých kulí žebin a plnilo Atlantik, drž hubu, Čiže prečo tento druid... Má. Dobre. Ja som kokot. Neviem, či som dal dobrého. Neviem, či som dal dobrého, chat. Prečo neposielaš balóny na inkov inak? Posielam, len do piče, neviem, čo mám stavať, lebo tu hrám za kokota a furt mením build jak pičus. Rýchlo, Thunder. Dobre, mám do neho bleskovodiča, chat, bleskovodič. A teraz by som potreboval... Koho teraz? Či tam ďalšieho druida? Možno Mag by sa mi možno ľúbil jeden. A dáš iba na to, aby odhaloval kokot vyjebaný. Ticho! Slabý kokotko! Ty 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 slabý kokotko! Ha, ha, To čo tam dal ten kokot? No mé kúzlinko! Kúzlinko, ty kokot! Kúzličko! Čože? Uteká? Ty jebko. Mira, potom vieš čo skús? Budeš točiť. Klaun vyjebaný. Zase to ape. Čo je? Uteká? Utekajú? Ha? Kokot. Čože, nemáš život, kamaráde? Už sú stresičky trošku, či pohoda? Ó, to snad nie. Ježiš. Ja si poviem asi ľahnúť. Vážne prehral, Ja som sa iba smial, som ani nestaval. Bobor, ty si taká močalovská lúza, ty kokot vyjebaná. Chápeš, to mal jeden život a som sa smial. Víš, to je trapko, ty kokot. No predal všetko, aby ti poslal najlepšie balóny. Trapný kokot proste. Z YouTube taktiku. How to play balloons TD, ty kokot. To ako sranda, že si prehral proti nejakému 15-ročnému chalanovi, čo sa aj teda odozdáva učebnice. Ježiš, ty trapko, ty kokot. A on tu má nejaké medaile skurvené. Ježiš, to je nejaký tryhardiak a kokot. To je nejaký kokotek úplný. To je nejaký úplne, že čokel. Dobre, ušli mi všetci.
Dá to? Dá to? Jak pustím tú kurvu? Jak ju dám do piče? Čo keby som prestal dávať do tej vody, ty retard? Are you kidding me? Nothing gets past my bow. No poď ty kokotko. Už ťa mám, už som na to prišiel. Pirát nestíha, no. Bohužiaľ. Ale už bude stíhať, neboj sa. Už bude stíhať, neboj sa ty nič. Yes? Yes? Dobre. What's up? Jak sme na tom, boca? Kokoti, totemičky, pičovinečky, decko, jeble. Teda proti Bobrovi? Ticho, že mal šťastie, kokot. Totálne luzerské šťastie mal. Som nám urobil také chyby, že som nám ale aj tak nemal šancu vlastne proti mne, aj tak som bol furt lepší ako on. Tu dúfam, že ti je jasné. Už tam má plamienky ten debílek. No, už nemá jaká maška plamienky dávať, tak poj. Poj ty blboučku. Že sa mi z Cannon Ship alebo Destroyer, čo bude lepšie? Cannon Ship stojí menej. Teď budem sa na takého gulomečíka, chápeš to? Normálne gulomečíka jebleho. Čože si ale polakal teraz, kamaráde, či? Stop! Hneď! Bez šance, kamaráde. Tyko, ty si to hrával, ty máš nejaké ranky, ty kokotko. Nehrával som to. No jasné. Long range, alebo čo tam dáme? To čo je taká taktika pojebaná mirácka? Čo?
To máš nejakú jeblú taktiku, kamaráde. Všetko rozjebieme ako to ti garantujem. Are you kidding me? Nothing gets past my bow. Dobre. Dobre, lepidlá čo dáme? Lepidláča a tu dáme aj mága hneď. Lepidláč a mág. Lepidláč robí čo, chat? Dá sa nejako pozrieť, čo to robí, či nedá? To je iba slow? A ktoré mám dať? A teraz ktoré? Bigger. Akože budem trafať viac naraz ich. Tu máme čo? Toto dáme tak sprayer, takto. Dobre, poďme. To je iba zalepa, že nič nerobí, len zalepuje, taká pičovina. Tak dáme fire. Miro nemá šancu. Asi nie. Tak tréning teraz. Dávam lepidláka, že ten je dobrý jak prasa. On iba lepí, ale nič nerobí, to je jaká pičovina. Lepidlak stojí koľko silnejší? Moab? Alebo... možno toto druhé, ty koko, to bude akože striekať na všetkých, chápeš? A bude mať normálne nejakú hadicu. To je možno ešte lepšie. Ty tu máš 200 hodín, ty balónov. Si blázen. Ty si proste blázon. Dobre, máme fire, máme fire. Prečo si mi sa naposlal ty jebko? Čo? Ja? Nič? Ešte boli základné, one? Možno niečo. Shimmer. Ty prasa! Dobre, môže byť. Máme laser. Dobre, paráda. A ja som si odjebal všetko. Čiže ešte musím niečo postavať, neviem čo. $400. Jak mám našli na tú väžu, ty kokot? Viem, že to rúžové boli dobré. Tie rúžové boli dobré, lebo rýchlo skapňali, chápeš?
Dobre, čas na tohto asi, chlapci. Necromancer 2800. Takže... Tak to si kokot. To si mi ty poslal, ty vyjebanec? Ty guma jebla. Má nejaké problémy, alebo v pohode? Vládaš to? Vládaš to, alebo... Teraz to zvládam. Rýchlo, Necromancer. Necromancera máme. A teraz, ktoré sa najviac zaplatia. To je celkom nepríjemné, či? Neviem, čo mám spraviť! Neviem, však zabij tú loď, ne? To nezabiješ. Zabij Moaba. Ty kokot! Chlapci, vy YouTubeové taktiky tu používate na mňa. Čo to je za pičovinu? Kokot. Ešte raz, rematch. Ale no. Ani HPčko som neprišiel. Ešte raz. I never miss. Pípik, ty blbečko. Just give me a target. Ježiš, Mirko! Zachraňovač, ty kokot. Ty si myslíš, že to je také ľahké? It is time. Superman je po piči. Si ja ti javím, Karle. Embrace the power. Dobre, ktorú chceme z týchto? Neviem, či chcem long, alebo... Ešte dáme rýchlejšie nech strieľa a môžeme skúsiť... túto strednú. Uvidíme, aká je stredná. Koho mám tretieho? Mága? The temple provides. $4.02. 4.02 hovoríš, ten je dobrý. Táto vecička, 4.02. 4.02. OK, ideme na to, ideme na to, ideme na to. Embrace the power. Dobre by to chcelo mága asi spraviť niekde. Mág.
To dám teraz. Koľko máš income? 260 iba, ale už idem na income iba, lebo potreboval som laser iba. Na to už mám, takže už mi to neprejde určite. Feel the light. To nemôže prejsť na to, že nie. 4. Do piče choj. Ty kokotko! Čiže viete čo? On tam nemá neviditeľný. Ja si pošlem neviditeľné niečo. Asi, že? Feel the light. Get it together. Pekný pokus, Miráku, pekný pokus. Na čo tie farmár akože? Kde je farmár? Ja neviem, čo on robí. Ja neviem, ja sa pýtam. Ja neviem, som takhle len položil, som bol v infarkte skoro, vieš? Feel the light. Tak mi ušli. Nepríjemné. To čo je za pičovinu zás, aké neviditeľné kokotiny? A prečo nemôj verži vidia neviditeľných, keď tam mám mága, ktorý vidí neviditeľných? Vysvetli mi to. Pretože som ich dal keramicky neviditeľné. Keramicky neviditeľné.